hviezdy. V noci pozri na oblohu, úžasný zjav zazrieš, keď si čítaš z kníh o ňom, čo to sa aj dozvieš. Tie hviezdičky na oblohe pekné tvary tvoria, všeličo nám ľuďom zeme životu prezradia. Kde je sever, či zemská os, ti povie veľký a malý vos. Skús vyhľadať aj iné tvary, všetky niečo vravia. Rôzne mená i zvieracie tie súhvezdia majú, pretože sa na niečo oni podobajú. Keď sleduješ to divadlo aj niekoľko hodín, zistíš, že ten úžasný svet dokola sa točí. Podobne ako slnko po oblohe putujú a presný čas na tej ceste veru dodržujú. Námorníci si podľa hviezd cesty usmernili, by na plavbách nové svety oni objavili.